Sú nejaké mýty, ktoré by si chcela zbúrať ohľadom asistovanej reprodukcii, ktoré sú také, že buď bežne zaužívané, alebo niečo, že čím sa ty stretla vo svojej praxi? Určite to, že tie deti sú iné ako iné deti, pretože tie deti sú úplne rovnaké, aj tí rodičia sú úplne rovnakí, mali proste iba inú cestu, takže určite nejaké predsudky voči tomu, aby sa toho ľudia nebali, pretože ten výsledok je proste úžasný. A potom, čo sa týka možno takých tých ženských mýtov, tak to, že antikoncepcia spôsobuje neplodnosť, myslím si, že to by sa malo vyradiť. Myslím si, že potom také, že príliš bolestivá menštruácia, bolestivý styk sú normálne a to tak býva, tak určite na tom to by žiaden doktor nemal povedať nahlas a minimálne mal tej žene sa snažiť nejakým spôsobom pomôcť. Takže to sú asi také najčastejšie mýty. A ešte, že treba mať hore nohy po styku, aby to doplávalo tam, kam má. Ano, to je taký častý Takže mýt. toto nefunguje, hej? To nefunguje. Tak funguje to rovnako, ako keď sa to nejde.